Strúhaný netvarohový koláč. Klasika v novom šate. Poďme na to. Na strúhaný koláč budem potrebovať paldovú múku, celozrnnú, cukor, trstinový hnedý, holandské kakao, ktoré nám svojou horkou chuťou krásne posilní srdiečko a tenké črevo, žlto, vegánske maslo Alsan, nakrájame ho na menšie kúsočky, aby sa s ním lepšie pracovalo, štipku perníkového korenia na posilnenie pľúc a hrubého čreva, troška sivej keľtskej soli pre harmonizáciu obličiek a močového mechúra, chvorus biocitróna. Ak máte aj esenciálny olej lemon, môžete použiť 1-2 kvapôčky do cesta, pretože nám krásne ovonia aj ochutí a zároveň čistí kĺby a cievy. A namiesto prášku do pečiva použijem sodu bikarbónu s jablčným octom, ktorý nám urobí parádnu reakciu a je to náhradka prášku do pečiva oveľa zdravšia. Teraz idem celé cesto vypracovať. Keď to máme, dáme ho do chladničky na 15 minút schladiť. Cesto si rozdelím na dve polovice. Čím je chladnejšie, tým sa nám bude lepšie strúhať, takže kľudne ho tam nechajte aj pol hodinu. A prvú polovicu nastrúham na plech vyslaný papierom na pečenie. Keď rozdelím cesto na menšie časti, tak sa mi to lepšie strúha. Medzi tým si urobím plnku. Budem potrebovať 4 bielky. Použijem aj ten, čo mi ostal z cesta. Pridám štipočku soli a vyšľahám si tuhý sneh, aby nám krásne stál aj pri prevrátení misky. Tam, kde mám vajíčka, si idem pridať hefu. Nie je to obyčajné tofu, ale z konopných zúpaných semienok. Je to zdroj rastlinných bielkovín a vlákniny. Tak toho idem rozpučiť vidličkou. Má omega-3 a omega-6 mastné kyseliny. Výborné pre deti, tehotné ženy, športovcov aj pre seniorov. Pridám rovno 2, aby sme mali tej plnky dostatok. Má vitamíny, minerály, aj chutné, zdravé, prírodné, neutrálnej chuti, takže sa dá dať do sladkých aj slaných pokrmov. Pridám trstinový cukor, vanilkový cukor z vanilky bourbon a riadne to premiešam. Ešte tam dodám 1-2 kvapôčky esenciálneho oleja lemon, aby aj toto sme mali také fajné chuťovo-citrónové. Bude nám to krásne ladiť s kakaovým korpusom. Ochutnám to. Výborné. Ak by ste chceli, kľudne si do toho dajte aj hrozienka. Chutí to ako tvaroh, ale jemne s orieškovým podtónom. Idem plnku spojiť, takže do hefu pomaličky po kúsočkoch vmiešavať úplne zľahka, aby ostal krásne nadýchaný. A jemnúčko ho tak miešavam. Takto pripravenú hefu plnku môžeme dať na náš strúhaný korpus, rovnomerne ju tam krásne rozložím. Pekne do každej strany. A na vrch nastrúham druhú časť cesta, aby krásne pokrylo celú plnku. Rúžu som si predehriala na 180 stupňov a šup teraz s koláčikom na 30-40 minút do rúry. Koláčik je upečený, vyšiel takto nádherne. Môžeme ho rozkrájať. Krásne. Tento koláčik je vynikajúci za tepla aj za studená. Ak chcete, môžete ho posypať ešte práškovým trstinovým cukrom. Prečilo to všetky moje očakávania. Poďme ho ochutnať, aby sme vedeli, či je taký fajný, ako vyzerá. Ňam. Je naozaj výborný. Ak máte radi retro koláče, určite si ho urobte so mnou. Viacej tipov a receptíkov na hefu.sk, na Facebooku, na Instagrame hefu konopné tofu. Máte krásny dníček. Ahoj!